Ja budem mať iba jeden obrázok celý čas. To preto, aby sa všetci dívali na mňa. Ale ja som si teda tak vypočula všetky tie prednášky a ja som si uvedomila, že ja som na takomto pódiu hrozne chcela stať úplne inak. Ja som chcela byť baletka. Hrozne som túžila byť baletka, ale takým jazykom IT, no jednoducho niekedy vám príroda nenadieli hardware, ktorý by ste k tomu potrebovali. A ja vždycky hovorím, že no kladkostroj ešte v Národnom nemajú, takže jednoducho nevydalo. A keď som premýšľala nad tým, že čo by som vedela robiť, možno sa to sem aj hodí. Ja som vždy bola taká, že keď mne povedali, že no vieš čo, toto je tak pre chlapcov, alebo toto je také, čo je ťažké, tak ja taký ten baran vo mne sa ozval, moje znamenie. A som si povedala, toto ja budem robiť. No a mne sa ako decku strašne páčili počítače, lebo to ste vošli do miestnosti a teraz tam ako vo vesmírnej lodi, teraz tam prídete v bielom plášti, v galošiach, no hrozne múdro sa tvárili tí ľudia, že ja toto chcem robiť. Takže keď nie baletka, poďme na matematiku, nikto nechápal dobre. Tak som vyštudovala matematiku a chvíľu som programovala a potom, ja som to tak nejak nezvládala kombinovať s tým dojčením, tak som si povedala, dobre, tak ja idem teda robiť do korporácie a tak v tej korporácii vy to niekedy tak časom tak zomele a hľadáte si tam, že čo by ste tak mohli robiť. A ja som tak vždy bola taký ten koumak, ako sa hovorí, že vždycky som mala šťastie možno aj na to, že mi prišlo do cesty niečo zaujímavé a nebála som sa to nejako uchopiť. No a zhruba pred takými 5 alebo 6 rokmi prišla umelá inteligencia, že veď ja som sa o tom učila, tak poďme si nejako trošku osviežiť vedomosti, tak som si osviežila a potom som začala rozprávať, všetci na mňa pozerali ako na mimozemšťana, že čo ty chceš s umelou inteligenciou a dnes ju máme všade. Dneska si ani možno neuvedomujeme. A dnes naozaj nepotrebujete ten biely plášť na to, aby ste napríklad spísali nejaký chatbot. Takže ja som bola strašne vďačná za túto skúsenosť a jedna z vecí, ktorá to celé umožnila, bola aj taká, že sme mali špeciálny hardware na toto. Niekto múdry prišiel s tým, že poďme mi využiť grafické karty z počítača na počítanie, na učenie počítačov. Super nápad, dobre. Takže teraz už máme také veľké výkonné počítače, ktoré nám kombinujú tú silu klasických procesorov s tými grafickými kartami a videli sme aj počas covidu, ako nám to pomohlo sa vysporiadať o mnoho rýchlejšie s ním práve aj vďaka počítačom. A počítače nám pomáhajú aj to, aby sme napríklad nemuseli čakať, kým tie skúmavky nám nejako dozrejú. Vlastne si vieme veľa vecí nasimulovať. Ale je veľa vecí, ktoré ešte nevieme. A to sú tie problémy, ktoré chceme riešiť. Už tu boli spomenuté napríklad emisie, či znižovanie CO. Napríklad, keby sme mali lepšie baterky do aut. Napríklad, neviem, či viete, ale až štvrtina všetkého zemného plynu, ktorý sa vyťaží, sa použije na výrobu hnojív. Keby sme vedeli tie hnojivá vyrábať inak. Ja som mala možnosť sa rozprávať s človekom, ktorý robí na výskume toho, či nenarodené dieťatko môže mať nejakú genetickú chybu. A práve nejaká tá analýza DNA je výpočtovo veľmi náročná. My sme zistili, že momentálne taký ešte počítač nemáme, ale keď sa dopracujeme k dostatočne silnému kvantovému počítaču, my dokážeme ten proces 100-násobne zrýchliť. Potrebujeme nové druhy antibiotík, ktoré nám budú zabíjať baktérie, ktoré začínajú byť rezistentné voči tým antibiotikám, ktoré máme. A veľké problémy tohto typu, naplánovať trasy lodí napríklad, alebo aut a pomôcť bankám lepšie investovať. Proste veľmi veľa problémov. Ja to možno uvediem na jednom takom príklade, lebo na tých super počítačoch, čo máme teraz, už vieme veľa vecí robiť. Ale je ráno, stále ešte tak kávička, tak použijem takýto príklad, že ak by ste si zobrali jednu molekulu kofeínu a chceli si ju na klasickom počítači nejako zobraziť jej energetický stav, tak potrebujete toľko bitov, že je to niekde medzi 1 až 10% všetkých atómov vo vesmíre. Takú pamäť a taký počítač nemáme. A možno aj takéto niečo motivovalo múdrych ľudí, ako je Richard Feynman, ktorý povedal, že príroda nie je klasická. Prírodu ťažko vmestnáme do niečoho, čo je ohraničené nulami a jednotkami. Ak chceme lepšie popísať prírodu, potrebujeme využiť deje, ktoré poznáme z kvantovej mechaniky. Nápad bol na svete
A prišli s takým niečím, že poďme využiť subatomárne častice na to, aby sme počítali. Tak dobre, tak sa poďme len veľmi rýchlo pozrieť, o čom to rozprávame. Tak predstavte si, že máte nejakú časticu, napríklad elektrón, ktorú môžete pozorovať, že je v stave 0 alebo 1, zatiaľ sme stále pri bytoch. Ale vy tú časticu viete nejakým spôsobom ovplyvniť tak, že ju vychýlite zo svojej polohy nejakou vlnou. Veľmi temne to pôsobí. Predstavte si, že máte loptičku, gulu, v strede sa vám začína nejaká šípka, ktorá ide na povrch, ukazuje. A pri klasickom nejakom počítaní by ste mohli ukazovať len hore alebo dole, 0 alebo 1, tak ako byt vypnuté, zapnuté. Ale vy tým vlnením dokážete tú šípku posúvať po celej tej guli. Viete, koľko máte stavov? Viete, akú silu má táto častica? Obrovskú. Nevyužívame všetko, ale využívame múdro takéto niečo. A také tie biele plášte, o ktorých som hovorila na úvod, tak znova tu tak nejako figurujú, pretože keď si predstavíte niekoho, ako strieľa po niečom z niečoho, nejakým laserom po niečom, tak sme niekde na úrovni Hviezdnych vojen, ale nie je to celkom tak. Sú aj takíto ľudia, ale už vám predpripravia vlastne nejaké úkony, ktorými vy vlastne manipulujete častice. A teraz, ako si ja vlastne prečítam, čo mi ten počítač dal, pretože pri kvantovom počítači nemáte ani obrazovku, nemáte tam ani žiadne disky, ani žiadne pamäte. Celá vaša znalosť toho, ako funguje počítač, ide úplne niekam bokom. No zaujímavou vlastnosťou týchto častíc je, že keď sa na ne pozriem, tak ich vždy vidím len v stave 0 alebo 1, do ktorého padnú s určitou pravdepodobnosťou, s ktorou ja práve pracujem, to je tá Schrödingerova mačka, o ktorej ste asi počuli. No a vlastne, keď viem čítať nuly a jednotky, tak ich viem poslať do nejakého klasického počítača a ďalej spracovávať. A to nám dáva odpoveď na otázku, či kvantový počítač nejakým spôsobom nahradí ten klasický. Nie, nenahradí. Je to ďalší bod alebo ďalší kúsok do skladačky, ktorý pridáme do tých našich súčasných veľkých počítačov a k tým našim klasickým CPUs a teraz už aj GPUs pridáme tzv. QPUs, čiže kvantové procesory. A teraz, ja som spomínala, že naozaj tam nebude nikto od vás chcieť, keby ste s takýmto zariadením chceli pracovať, že budete niekde niečo posielať, nejaké vlny. Práve naopak. A tu zaznelo, ak chcete niečo vyskúšať, naučte sa programovať. Kvantový počítač sa programuje vyšším programovacím jazykom, ktorý je rozšírením Pythonu. Aj ten Python tu už zaznel. A najlepšie sa to učí tak, že si otvoríte príručku takéhoto programovacieho jazyka, ktorý sa volá Qiskit a je voľne dostupný, pretože je open source. No a začnete si niečo skladať, začnete sa z tej príručky učiť aj to, akým spôsobom vlastne s tými časticami manipulovať. Lebo tak nejak intuitívne cítime, že poskladať nejaký algoritmus kvantový vyžaduje trošku iné premýšľanie ako v klasickom počítači. A my sme v tej fáze vyzliekania toho bieleho plášťa, vlastne teraz s kvantovými počítačmi, snažíme sa využiť tie algoritmy, ktoré už poznáme a vlastne ako keby preložiť naše problémy typu toho sekvenovania DNA do nejakého jazyka, ktorému rozumie kvantový počítač. A niekedy sa stane aj to, že vy vymyslíte veľa dobrého, a stane sa popri tom aj to, že niekto také v tej snahe vymyslieť elegantné riešenie príde s niečím, čo vám potom trošku spraví vrásky na čele. Mnohí ľudia sa v súvislosti s kvantovými počítačmi obmedzia len na to, že zistia, že tak toto bude nejaká hrozba. A z časti majú pravdu, pretože prišiel jeden múdry človek, ktorý povedal, že ja som vymyslel výborný algoritmus pre kvantový počítač, ktorý dokáže perfektne rozkladať veľké čísla na prvočíselné činitele. Poviete si, no dobre, však super, že si to vyskúmal, lenže toto nám celé zničí naše súčasné kryptovanie. Ak by sme neurobili nič, tak približne za 7 rokov je 50% šanca, že sme skončili s našim digitálnym podpisom a že sme skončili s našim internetovým bankovaním. A preto sa ľudstvo samozrejme pripravuje už niekoľko rokov, takže na budúci rok, niekedy začiatkom roka sa dozvieme, ktoré že to matematické problémy iné ako tie, čo súvisia s takým tým rozkladaním čísel, veľkých čísel na prvočísla budeme mať. Takže už teraz sa samozrejme treba na to pripraviť a pozerať. A opäť vám to dáva nejaký taký ten náhľad. Ak by táto technológia mala byť taká, ktorá nám pomôže zmeniť svet, bude ešte
inovatívnejšia, ešte prinesie možno väčšie benefity ako umelá inteligencia. Keby som ja bola na začiatku svojej cesty, tak určite by som chcela byť toho súčasťou, pretože ak sa toho chytíme od začiatku, ak sa to naučíme ovládať, ak sa to naučíme poznať, tak sa toho ad 1 nebudeme báť a ad 2 budeme schopní v týchto nejakých intenciách veľmi kreatívne rozmýšľať. My zistíme, kde vlastne ešte by sme to vedeli použiť. My si vlastne ani možno nedokážeme teraz predstaviť, že kam nás toto všetko privedie. Ale chcela som možno povedať tým z vás, ktorí sa chystáte nejak zmeniť svoju kariéru, zobrať tento krok veľmi, veľmi odvážne. A ak vám náhodou nevidie kariéra baletky, tak možno toto je cesta.